A vlastne na tom Google už len také pár drobností. Keď vyhľadávate v mapách, tak sa berie miestna príslušnosť. Čiže v mapách je vyslovene dobre, aby ste Google povolili vašu polohu. Čiže on vyhľadáva po vašu polohu a dole niekde by ste mali mať aj určené, že kde vás berie. Počkaj, to je aj v Google niekde. Tuto niekde úplne dole. Tu je, že vidíte, levice na základe vašej minulej aktivity. Čiže mapy na to berú veľký ohľad. To znamená, že v mapách máte iné výsledky tu, iné doma, iné v Bratislave. Čiže mapy vám berú vašu polohu aktuálnu. Nákupy, toto som ja veľmi nepoužíval, neviem to robiť, pravdu povediac. Ja si radšej hľadám sám, lebo toto je z veľkej miery ovplyvnené partnerstvami. Neuvádza sa to, ale tu vyslovene e-shop musí byť prepojený s Googlom. Pokiaľ nemá priame prepojenie, Google nevie robiť tieto produkty. Aj tuto, keď budete niečo vyhľadávať, hoci čo dám, čo ja viem, televízor, tak tuto máte partnerstva, toto sú konkrétne platené reklamy, ale zvyknú byť tuto hore, dám niečo iné, čo je mobil, alebo ja neviem, mobil. Tuto hore zvyknú byť priamo produkty. Toto je reklama, tuto vpravo, ale zvyknú byť priamo hore. Tak sa mi to nepodarilo. Čo tam môžem dať? Ani to. Neviem sa trafiť taký produkt. Tuto, proste v tejto hornej časti zvyknú byť produkty a dajú sa tam takými šipkami listovať. Tak to je presne to isté, čo je odtiaľto. A na toto musí byť priame prepojenie. Takže ja toto veľmi nepoužívam, radšej si hľadám sám. Videá je jasné, mapy sme hovorili, tu máte správy, knihy, letenky a financie. Správy je vyslovene dobre vtedy, keď chcete prehľadávať len spravodajské servery. Keď vyslovene hľadajú správy, lebo normálne všetko máte, všetko možné, ale správy vám vyslovene hľadajú len spravodajstvo. Knihy, to som veľmi nepoužíval ja, aj neviem, ako to funguje presne. Povedzte mi rýchlo nejaká autora, ja ho nečítal. Google Books, neviem, nepoužívam, neviem ani ja všetko. Letenky na to používame všetci svoje a financie, to myslím jasné, keby ste náhodou investovali. No, ale to najhlavnejšie viete. Takže čo si zapamätať? Také rýchlo zhrnutie. Dôležité si pamätať, Google je domýšľavý a nie vždy mu to ide dobre. Druhá vec, slová, ktoré zadávate bežne, môžu byť vyhľadávané kdekoľvek, akoľkoľvek forme, dokonca synonyma a nemusia byť dokonca všetky použité vo vyhľadávaní. Pokiaľ chcete, aby to slovo bolo použité, alebo bolo použité v tej forme, treba dať do dvojitých úvodzoviek. Pokiaľ chcete frázu, čiže presne v tom tvare buď dve slová, viac slov, vetu, všetko do úvodzoviek. Pokiaľ sa vám často vyskytuje na stránke niečo, čo vy nechcete, treba to dať pred to mínus. No, tak tuto mi dáva, čo mi to dáva? Prikazku. A tam sú také dosť rôznorodé. Niečo je Wikipédia, niečo biografia, niečo ťaháky. Ale nechcel by som napríklad romány, chcel by som viac vedieť o ňom živote, tam bude nejaké romány, tak si dám mínus román
píšem za sprostosť Román, tak vynechá web stránky, kde sú písané nejaké romány jeho, takže bude tam viac možno o živote. Možno, neviem, možno v prostosti. No a poďte, ak niečo nechcete, tak dáte pred to mínus. Samozrejme môžete to kombinovať s úvodzovkami. Ďalej, pokiaľ chcete vyhľadávať na nejakých konkrétnych stránkach, tak používať cite. Pokiaľ chcete vyhľadávať len v titulku, tak buď in-title alebo all-in-title. Pokiaľ chcete vyhľadávať nejaké konkrétne druhy súborov, tak file type. Pri obrázkoch, viete tiež použiť file type, ale pri obrázkoch pozor na práva. Ďalej viete vyhľadávať podľa veľkosti, farby a druhu obrázku. A pri mapách si dôležité pamätať miestnu príslušnosť, to znamená, výsledky sú veľmi silne ovplyvnené miestom, kde ste. Čiže je ťažké, preto vám to hovorím, lebo niekto zvyknú volať s niekým, však hoď si doma to a to, že ten on je v Bratislave, tak on tam bude niečo úplne iné ako vy. Keď už chcete nejaký výsledok z map poslať niekomu, treba tento link poslať, čo je tu hore, alebo nazdieľať nejaký konkrétny výsledok a vtedy dostane ten istý výsledok, čo vy. Vždy sa dá zdieľať výsledok.